Vítajte, drahá beachvolejbalová aj beachpunková rodina. Momentálne sa nachádzame na Beach Volley Club Championships Mevza v Beach Club Dražďak, kde, kde hráme s tými najlepšími tímami v rámci Strednej Európy. Aby ste uvideli našu kvalitu hernú live, tak potrebujeme pokoriť hranicu 50 odberateľov, tak poprosím vás o like and subscribe, smash that subscribe button a túto hranicu dosiahneme, tak vám streamy sprístupníme live na YouTube a samozrejme, čím viacej subscriberov budeme mať, tým lepšie, tým viacej vám môžeme dávať troška nejakého off the grid contentu, takže za 100 odberateľov napríklad prestrihnem túto pásku a pôjdem do zakázanej zóny. Takže motivácia tam je. Díky moc za podporu a majte sa.